Banskobystrická Rooseveltová nemocnica pripravila pre pacientov a návštevníkov nemocnice nevšedný vianočný koncert. Diváci ho sledovali v pondelok 16. decembra v návštevnej hale v lôžkovej časti. Pokladáme tú nemocnicu nielen za miesto, kde by mali ľudia stráviť svoj čas pri prinavracení zdravia, to znamená len fyzicky sa potešiť, ale aj určitú takú psychickú spruhu. A nielen našim pacientom, ale aj našim zamestnancom, aj nám samým. Takže myslím si, že je to miesto, kde takéto happeningy alebo takéto koncerty by sa mohli konať a dúfam, že naučíme ľudí, aby sem na ne chodili, aby sa tu tešili s nami, aby neboli takí troška utiahnutí, lebo na Slovensku je to tak, že my sme takí všetci strachu troška z toho všetkého, čo sa deje a že si to každý užije, lebo to naozaj je vianočný čas teraz, ktorý je tu medzi nami. O navodenie sviatočnej atmosféry sa postarali žiaci Banskobystrickej súkromnej základnej umeleckej školy Roberta Tatára a dievčenský spevácky zbor Dolce Canto pri základnej umeleckej škole Jana Cikera v Banskej Bystrici. Ja hovorím, že hudba človeka sprevádza celým životom a je všade. Keď sa človek narodí, keď sa vydáva alebo žení, ale aj keď odchádza z tohto sveta. Čiže patrí aj do tohto prostredia. A zvlášť každá organizácia pred Vianocami sa snaží robiť určitú charitu, robiť niečo dobré, bo sme troška tak aj poverčiví, že všetko, čo človek v živote urobí, sa mu vráti, tak je lepšie, keď sa robia dobré veci. Vedenie nemocnice v tomto roku pripravilo pre pacientov už niekoľko výstav obrazov. V budúcnosti plánuje aj ďalšie výstavy či koncerty.